Dobrý večer. Slovenský reprezentačný futbal prežíva jedno zo svojich najúspešnejších období. Okrem nášho Ačka nám svojimi výkonmi robila radosť aj 21-tka, ktorá však veľmi rýchlo prišla o sympatie fanúšikov. Vyšlo totiž na povrch, že niektorí hráči i členovia realizačného tímu sa na zrazoch správali ako banda výtržníkov. 4 kvalifikačné zápasy, 2 prípravné, no a všetky víťazné. Bilancia, ktorú si slovenská futbalová reprezentácia nepamätá. Bodku za tohtoročnou famóznou kvalifikáciou urobili naši futbalisti včera v Žiline proti Fínsku, ktoré zdolali aj s dvoma debutantami. Konfrontácia dvoch posledných futbalových majstrov sveta sa skončila v prospech úradujúcich šampiónov. Vo Vigu rozhodol o tesnom víťazstve 1-0 Toni Kroos. Nemci zdolali Španielov prvý raz od roku 2000. Český tréner Radoslav Látal a jeho asistent Jiří Neček podali vo Fortuna ligovom MFK Košice výpoveď. Dôvodom sú vraj dlhy, ktoré voči ním futbalový klub má. Informáciu priniesol český denník Sport. V správe sa slovenskí hokejisti v Zámorí dávajú v posledných dňoch zabudnúť na slabšie výkony zo začiatku sezóny. Z nášho pohľadu bola dnešná noc v prestížnej NHL-ke najúspešnejšia. Ťažko zraneného jazdca Formuly 1 Žila Bianchiho previezli z nemocnice v Japonsku na kliniku v rodnom Nice. 25-ročný pilot týmu Marussia už nie je v umelom spánku, no naďalej zostáva v bezvedomí. Pozitívne je, že dýcha bez prístrojov a jeho vitálne funkcie sú stabilné. Jeho stav je však stále klasifikovaný ako kritický. Senzačné víťazstvo basketbalistiek Good Angels Košice v Eurolige minulý týždeň na palubovke tureckého Galatasaraju Istanbul mali potvrdiť doma proti nevyspytateľnému francúzskému Montpellieru. Z doterajších 4 zápasov vyhrali Košičanky 3. Hoci legendárne preteky Rally Dakar štartujú až 4. januára, motocykle pretekárov naberajú smer Južná Amerika už v týchto dňoch. Výbornou náladou prekypoval Štefan Svitko, a to hneď z 2 dôvodov. Byť v správnom čase na správnom mieste. Svoje o tom vedia naši dnešní frajeri Matt Mulson z Buffala a Zbinek Michálek z Arizony. Dnes večer sa môžete tešiť na ďalšiu výbornú časť búrlivého vína, preto určite ostaňte s Markízou aj po počasí. Dovidenia.